Najviac podnetov sa týka tzv. Čiernych skládok komunálneho odpadu, ukradnutých kovových poklopov, kanálových vpustí či rôznych šácht, výtlkov na cestách a chodníkoch, zdevasovaných zelených plôch, automobilov parkujúcich v zákaze, respektíve na iných miestach, kde nemajú čo hľadať. Občania poukazujú aj na chýbajúce priechody prechodcov, prípadne na priechody, na ktorých je už vyšúchaná farba a treba ich obnoviť. Viaceré hlásenia sa týkajú nefunkčného verejného osvetlenia. Najviac podnetov adresujú občania referátu životného prostredia energetiky, referátu dopravy a mestskej polícii. Mesto na základe týchto podnetov urýchlene pokosilo prerastenú trávu na Festivalovom námestí, ktorá znižovala prehľadnosť križovatky smerom na Kalváriu, výtlky na Škultétyho či chýbajúci kanálový poklop na Pasterovom námestí. Niektoré podnety sú doslova bizarné. Ľudia napríklad poslali informácie o premnožených túlavých mačkách na sídlisku Dargovských hrdinov a žiadali nápravu. Ďalší upozornili na uhynuté hlodavce, exkrementy na chodníku či permanentne smetím zasypaný kontajner na komunálny odpad. Pričom poznajú viníka, ale mestskej polícii ho nechcú nahlásiť. To sú však podnety, na ktoré magistrát dosah nemá. Na Slovensku používa City Monitor 21 samospráv, medzi nimi napríklad aj Poprad, Ružomberok či Partizánske. Košice patria nielen k mestám, ktoré evidujú najviac podnetov, ale sú aj najlepšie v ich riešení. Stabilne vybavia približne 1/3. Aj preto je City Monitor u Košičanov čoraz viac populárnejší. Ďalším dôvodom popularity u občanov je, že takmer i hneď po zaevidovaní problému v systéme dostanú spätnú väzbu do svojho mobilu alebo počítača. Stačí si aplikáciu podľa pokynov stiahnuť do mobilu alebo komunikovať na stránke citymonitor.sk. Najnovšie podnety poslali na stránku občania z Kustrovej ulice. Chýba im tam dopravná značka a prekážajú preplnené kontajnery. Prístupy k podnetom majú už zástupcovia najvyťaženejších referátov aj príslušníci mestskej polície. Mesto v budúcnosti plánuje postupne zaangažovať do City Monitoru i ďalšie oddelenia či referáty. Malka Sýkorová, Televízia Naša.